že môžeme. Čo nám k tomu treba? Umelý pohár, papier. Dobre, ale čo idete robiť? Čo nám k tomu treba? My nevieme čo. Si nič nepovedal. Pripravili sme si pre vás pokus, ktorý jedno znázorňuje deliteľnosť vody a druhý pokus znázorňuje to, že sa vzduch dá stlačiť a voda nie. No a teraz, čo k tomu potrebujeme, Maťko, môžeš? To, čo si začal. Treba umelý pohár, papier, voda a nádoba. No, rozprávame. Ako to urobiť? Do nádoby napustíme vodu z vodovodu. Ty si mala? No, tak tímová práca. Papier najprv pokričíme a vložíme ho do... Ste si dali veľmi pevný papier, ak to ide byť to, čo bolo pred chvíľou. Riadne ho postlačajte. Skús, či ti nevypadne do vody. Tak ho trošku roztiahnite, aby nevypadol. No, dobre. Pohár vložíme do vody a po chvíli... Hore dnom, predpokladám. Škoda, že není priesvitný, priehľadný pohárik. No, už bublina bola. Overíme, či je aký papier. Zistíme, že papier nie je mokrý. Nie je mokrý? Nie. Kontrola technická, lebo tam bola bublinka. No, dobre, no, dobre. Suchý je relatívne. Ó, Maťa. Naše dieťa krásne. No, ešte máme niečo? No, pokračujeme. Môžeme pokračovať druhým pokusom. Pokus číslo 2 znázorňuje deliteľnosť vody z rozprašovača, ktorý je naplnený vodou. Treba nám k tomu voda a rozprašovač. No a chcem vidieť, ako to delíme rozprašovačom. Rozprašovač otvoríme, napustíme vodu a naspäť ho zavrieme. No a tak a čo? Tak rozprašujeme, nič nevidím. No tak. To používať. Ideme rozprašovať do rúk a stlačíme spúšť na vrchná. Treba napumpovať viacej. No, streknite na tabuľu, aby aj kamera zaznamenala, že to tam je. Áno. Týmto sme vlastne zistili, že sa voda dá deliť a od proste iného zvyšku. No a vidíme aj praktické využitie. Však my sme hovorili, aj keď sme si to preberali, že tie rozprašovače, áno, že používame na čo? Na ovlažovanie alebo Čoho ovlažovanie? veci. Akých? Kvetov. Nábytku, nie? Striekam na nábytok. No čoho? Kvetov, rastlín, jasné. Keď máme doma izbové rastlinky, hlavne teraz v zime, keď sa kúri, ústredné kúrenie, tak jednoducho tie kvietky máme nad radiátormi, tak aby im nebolo až tak veľmi horúco, aby nevyschli, tak ich takto zavlažujeme takýmto rozprašovačom. Ešte niečo máme? Nie, dobre. Chceme sa niečo opýtať? Nič vás nezaujíma? Nie. No, princíp rozprašovača nebudeme, lebo to ešte nemáme vedomosti, hej, ale použitie a vysvetlenie deliteľnosti OK, prezentácia